Vydaj sa za mňa. Vám už úplne šibe? Všetkým? Čo keby sme jej podpálili auto? Čo? No však to odvedie jej pozornosť. Miki, to sú antikoncepčné, to si nedávaj. Antikoncepčné? Ty si ale sexy. Tak som rozložil motorkársky a pašeriacky. Nie! To čo to robíš? Odišiel som od Lidky. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.